Máte ten správny vek, aby ste si splnili detský sen o špičkovom hraní videohier na vysokých detailoch. K veľkému sklamaniu vašich rodičov ste si namiesto hypotéky na byt zadovážili prémiovú grafickú kartu. Sedíte vo vani s ľadom, chladíte si dieru po ľadvine a premýšľate, prečo stále nedokážete dosiahnuť plný potenciál nadúpaného hardvéru. Váš starý monitor zatiaľ v kúte ticho zbiera mŕtve pixely a po 5 rokoch služby sa vyblikáva na onen svet. Presne tak, chyba, ktorú všetci opakujeme, je, že šetríme na kvalitnom obraze. Ja som Andrea, som závislá na monitoroch, na stole mám 3, vo výšliste 4, ale vďaka MSI Mac 3420 QD si začínam myslieť, že možno naozaj potrebujem len jeden. Na prvý pohľad tu máme 34-palcový monitor s pomerom strán 21:9 a rozlíšením 3440 na 1440 pixelov. Tento kúsok patrí do prvej generácie MSI OLED, ktorý poskytuje mimoriadne pôsobivú perspektívu umocnenú zakrivením 1800R. Ponúka totiž ohromne veľa priestoru pre hranie, ale aj profesionálnu prácu či sledovanie filmov. Plocha je ideálne veľká na multitasking a aj vďaka možnosti optimálne rozložiť okná na obrazovke a i čitateľnosť textu je za mňa príjemná. Nehovoriac o tom, že monitor umožňuje zmenu režimu v závislosti od toho, či práve čítate, pracujete alebo pozeráte seriály. Ultrawide lahodí predovšetkým pri úprave videa, pretože celé strihové pole máte ako na dlani. Samozrejme najviac som si monitor užila pri hraní Tomb Raider a mojej klasiky Zaklínača 3. Ale je prakticky jedno, akú hru spustíte, pretože ten zážitok je pecka. Rozlíšenie je napokon trojnásobkom formátu Full HD a oproti 4K je monitor oveľa menej náročný na grafický hardware. V podstate tak ku krásnemu hernému výkonu postačí aj karta vyššej strednej triedy a nebudete mať pocit, že vám niečo chýba. Poteší tiež obnovovacia frekvencia 175 Hz a doba odozvy 0,03 milisekundy. V preklade viac hercov a nízky čas odozvy panelu sú skvelé kombo proti ghostingu, blikaniu a zásekom obrazu. Mac 3420 QD je však vybavený aj synchronizačnou technológiou FreeSync. Ide o tzv. VRR technológiu, kedy monitor dokáže meniť rozsah obnovovacej frekvencie v závislosti na fungovaní grafickej karty. Adaptívnu obnovovaciu frekvenciu napokon využijú aj konzoloví hráči vďaka rozhraniu HDMI 2.1. Pravdepodobne ocenia tiež konzolový mód a funkciu CEC na ovládanie zariadení jedným ovládačom. V konečnom dôsledku sa tak môžete smelo pustiť do FPS hier či pretekárskych simulátorov alebo iba zbesilo scrollovať internetom a obraz zostane krásne plynulý. Tým najväčším benefitom monitora však je, že ide o OLED panel. A nie len tak nejaký, ale o Quantum Dots OLED. Čo nielen, že znie super vedecky, no je to vlastne OLED na steroidoch. Samotný OLED na rozdiel od klasických LCD monitorov nepotrebuje podsvietenie, pretože žiaria priamo pixely pomocou organických diód, ktoré generujú svetlo pôsobením elektrického prúdu. Sú omnoho menšie ako klasické ledky a dokážu tak vyskladať celý obraz, čoho výsledkom sú živšie, bohatšie farby, vysoký kontrastný pomer i schopnosť zobraziť absolútnu čiernu. Navyše tieto panely sú, ako ste si mohli všimnúť od doby odozvy, extrémne rýchle. OLED má bohužiaľ aj nevýhodu v podobe nižšieho maximálneho jasu, ktorý však rieši spomínaný QD OLED. Ten má totiž dve vrstvy naviac, OLED bunky vydávajúce modré svetlo a nad nimi kvantové body, ktoré vyžarujú farby. Monitor má teda širší farebný gamut a predchádza strate jasu. Ba čo viac, Mac 3420 QD dosahuje svietivosť až 1000 nitov a zahrňa technológiu HDR, čím je obsah detailnejší i oveľa realistickejší. Nemusíte sa však obávať únavy očí a nepohodlia, pretože monitor vďaka funkcii Less Blue Light Pro produkuje menšie množstvo modrého svetla ako bežný LCD, ale kvalita obrazu zostáva zachovaná bez prílišných žltých tónov. Vydržíte u neho pokojne maratón Harryho Pottera a potom 4 hodiny Hogwarts Legacy v absolútnom komforte. Príjemný bonus je tak aj antireflexná povrchová úprava displeja. Monitor mi skvele poslúžil napríklad na coloring, ktorý je obvykle vždy trošku problematický. Ale podľa MSI má 10-bitový RGB panel továrenskú kalibráciu na čo najpresnejšie farby. Tomu napomáha 110% pokrytie farebného priestoru DCI P3. Samozrejme v menu môžete obrazovku dopodrobna nastavovať podľa potreby a ak nechcete používať ťažkopádne ovládanie na zadnej strane, stiahnite si apku Gaming Intelligence.
Monitor má však zabudovaný aj svetelný senzor, ktorý automaticky detekuje okolitý zdroj svetla a pomocou umelej inteligencie optimalizuje jas obrazovky. Funkcia Spectrum Bar vám zasa umožní ovládať RGB pásik na spodnej strane a zladiť si svoje hardwareové svetielka s akýmkoľvek iným produktom, ktorý využíva technológiu Mystic Light. Túto vychytávku viete synchronizovať aj s dianím na obrazovke, čo je pri hraní veľmi atmosférické. Celkom ma prekvapilo, ako silno prúžok svieti, takže keď zhasnete, máte prosto malú lampičku. Vo vnútri sa nachádza aktívne chladenie s vetráčikom, ktorý je však veľmi tichý. Ak by vám to predsa len nevyhovovalo, stačí si počkať, pretože druhá generácia MSI monitorov prinesie hneď niekoľko zmien, vrátane pasívneho chladenia. Na zadnej strane pod elegantnou krytkou nájdeme konektory. 2 HDMI, 1 DisplayPort USB typu C, ktorý už tradične prenáša aj obraz, USB typu B a kombinovaný audio jack. Z boku sa vyskytuje zabudovaný USB hub s 2 rýchlymi konektormi USB typu A a jack pre mikrofón i slúchadlá. Celkovo je monitor aj vďaka plastovému telu veľmi ľahký a nie je tak obskúrne veľký, aby vám repráky viseli po okraju stola. Jedným z problémov OLED monitorov je vypaľovanie panelu, no MSI pribaľuje aplikáciu OLED Care, ktorá výrazne znižuje starnutie obrazovky. A to konkrétne pomocou funkcií, ako sú napríklad Pixel Shift, Panel Protect alebo Static Screen Detection. S novou generáciou potom prichádza OLED Care 2.0, ktorá túto ochranu ešte vylepšuje. Kameňom úrazu pre mnohých môže byť práve cena. No tu treba povedať, že ide o skutočne špičkový monitor, ktorý má naozaj krásne síte farby, hlbokú čiernu, neuveriteľný kontrast, rýchlu odozvu a plynulý ostrý obraz. Široká ponuka nastavení dáva možnosť vytvoriť si ideálne podmienky pre audiovizuálnu tvorbu, ale samozrejme i fantastický zážitok z hrania. Pravdu povediac, z monitoru nemám veľmi čo vytknúť. Snáď okrem nepraktického, nešikovného ovládača menu na zadnej strane. MSI napokon tento rok predstavuje celú generáciu modelov s technológiou QD OLED a novinky pokrývajú uhlopriečky od 27 po 49 palcov. Obnovovacie frekvencie nájdeme v rozmedzi 144 do 360 Hz a vybrať si môžete aj na škále rozlíšení či pomerov strán. Na záver musím povedať, že z dlhodobého hľadiska sa investícia do kvalitného monitora vyplatí, pretože teoreticky prežije hneď niekoľko počítačových zostav a nakoniec nebudete ľutovať ani koruny. Ja sa s vami pre dnešok lúčim a budem sa tešiť do nejakého ďalšieho hardware testu.